čo, ideš streamovať na Twitch? Ja už streamujem. Aj? YOLO! What am I gonna do? Zajíčka, nič, čo ťa. Máš, ja to nepilujem. Áno, presne. A držal piču asi tak 10 minút do piče. Držal piču 10 minút. Ale ja som mu proste povedal, Meške, že asi mu brat milovali znakom, ne? Ale ja som mu hneď dal recht, že kokos, že to ťa fakt zrechtil takto. No. A chudok on, že ja to dneska nefilm. Chalani, to je jak, chalani, to je jak Halien, keď povedal, že ja to nefilujem, ja som si dal pred tréningom, to nebol pred tréningom, to bol kokéš. Chalani, hovorím vám, nekupujte si pred tréningovky, pretože je to najväčšia škoda peňazí. Ja som si kúpil túto na akciu a už 2 dni neviem zaspať. V kuse mi buší srdce a neviem pomaly ani cvičiť. Som nespal ani nepamätám, čiže doporučujem, chalani, nekupujte pred tréningovky, keď tak najradšej Monster, ale vôbec nie toto. A čo inak, čo vám pribudlo chalani nové škole? Máte nejaké true story? Čože? Nejaké čo, že úplne vás vyplo od toho? Ale akože je to tak... Ale akože je to akože v pohode, lebo akože potom spoznáš koľko akože... Dáš do tej baby a keď ti to nevyhradí, že proste ti nezaplatí obed alebo takéto, vieš, keď ti jej zaplatíš 4 McDonaldy a ona ti nechce zaplatiť obed, tak to je potom už jasný cieľ, že ťa využíva. To ťa už využíva vlastne. To by som riešil. To akože to už je potom jasné, že už iba buď sa rozísť alebo aj povedať, kedy mi zaplatíš. A keď nie, tak počúvaj, keď nie, tak proste čau, zablokovať do videa. Úplne sa osúhlas. Ako neviem, záleží aj od typu osobnosti. Celkovo ako, môžeš mať 300 ľudí, vieš, a 100 chutí. A jeden rozum. Kokos, toto nepochopím, akože hrám hru do piče a žena je tak tupá aj v hre, že do piče normálne nevie zabačať. Polovodič do piče do kuchyne a nie je zavolan žena. Koko, na to sere už. Toľko žen je, ty koko, čo nevie šoferovať. Čo s výnimkám, ako fakt. Kamo, ja sa udusím, ty koko. A čo žereš horálku, nebodaj? Mám tu jednu, ale neviem čo to je. Wow. Kúpime Deadpool a Wolverine a budeme duo. Chalani. Dáme niekedy zo strich? Jak sa to vraví? Ja mám nejaké, že bio, hej. Biohazard? No. Čo ty ich zješ, takže oni sú fakt, že dobré. Počkaj, to máš aké biopracliky, odkiaľ? Asi... A odrazu začne chodiť úplne tak... Morbídne na piču. Tak morbídne na piču, no. Chalani, kedy by sme sa dovolili na Fortnite? Bo som teraz som si nainštoval, jak sa to volá, Battlefield 5. Akože píšu tam, že odporúčam... Počkaj, Luky, ale ešte by bol legendárne, kebyže dáme spolu Rocket League podľa mňa. No, akože po dlhej dobe, ja si to kľudne môžem so disku prehodiť, ale musel by som si overiť inteligenciu hry, akože súboru, vieš. Myslíte kávo z takých stĺpov, tak odtiaľ je proste tá optika. Ale to je jedno, ono proste, aj keď potiahneš proste kábel z túria, čo sú na optike, lebo túria je celá pokryté optikou, vieš. Tak tam je to jedno, lebo ty keď ťahaš proste z túria káble, tak musia si vypočítať proste, koľko si pýtajú za kilometra a potom to automaticky, vieš. Oni ti nemôžu len tak, vieš, proste po telefonických kábloch normálne ťahať.
Lebo tam je to nejako, vieš, ide o to, že proste keď máš pevnú linku na kabel, vieš, tak tam je problém trošku v tom, že tam nemôžeš ťahať dva kable na jednu stranu. Vieš? Ja som akože pozeral tie parametre. Najbližšie, čo sa dá potiahnuť ku mojej adrese, čo ako nechápem, ako je možné, ale že tuto dole, čo je Prosinská, vieš, že to tá škola športová, tak odtiaľ sa dá. A to si zober, že tu máš 3-4 kiláky. Pomaly. Na kabel, vieš? A si zober, že koľko si vypýtajú za kilometr do piče. To musia vykopať jamu malú. No však musia, ale... To kokoľ ako... Počkám. Počkáš do dvoch. Nemá celá toho cesta, že optiku. A záleží, ako máš aj operátora, fakt, lebo napríklad viem, že Tikom to má. Normálneho operátora máš optiku, kámo. Počúvaj ma, ale ty... Celá Rosina nemá optiku, bráško, som si pozeral mapu. No hej, ale tvoja cesta má optiku. Lenže tam, kde mám ja dom, neukazuje žiadnemu operátorovi na možnosť, vieš? To je to, že tam je problém. Ty musíš prestavať dom? Nie prestavať, musím počkať iba proste na to, vieš, na optiku. Alebo nie, ale počuje, povedz mi teraz, hej, vysvetlím niečo. No. Soberáš tehlu. Hej. No. A? Ak budeš brať tehly postupne, tak postupne si preskladáš ten dom. Ale nemôžem preskladať proste dom. A akože cihlu po cihle. Cihlu po cihle. A či tebe jebe, vyši, ty si čo za trenážera tam? Počúvaj ma, jak môžem presťahovať dom z jedného miesta na druhé, keď sa to nedá? To už keď stojí na základoch. Zoberieš cihlu. A to nemôžeš len tak, to si myslíš ty? Položíš cihlu? Ty si, ale... Prestávaš jednak jedný. No čaká, počkej, ale... Ale keď máš základy... Ale čo sa dá medzi tie cihly, ne? No, špach, tie kovové kokoť. Treba, kamoško. Jemu stačí iba akože cíli, ne? A to je všetko, čo potrebuje. Ale vieš čo, Luke, musíš to proste úplne deštruktovať. Stačilo by, chlani, stačilo by sa presťahovať do mesta. Ečko, tak on začneš... Vyši, stačilo... Vyši, stačilo by sa presťahovať do mesta. Vodka. No, akože, v podstate. Jednoduchšie riešenie ako... Nič. Presun do mesta, dom. Ale nie, stačilo by si nájsť bytík jednoizbový a tam by som to mal všetko po ruke. Tam je optika 5G, tam by som mal nulový ping pomaly už na to. No, tak v meste je to iná liga. No tak v Žiline hlavne vieš, ako máš Borický park a univerzitu. Tie spoty, kamoško, tie sú iné jeby tam. To ako psík, to ma ešte vyjebať. Bo neviem ako... Nie, akože spoty akože na internet, tam sú iné jeby. Celkom akože rýchlo za... Ale veď Luky má frárku, on sa nezaujíma druhé ženy. Ty si vyši toto fakt myslel o mne, hej? Fakt, že myslel kámo. No a... Si playboy, player. Ako nejak... Si good boy? Vieš čo, budem radšej jednej dôverovať ako... Komu? Ale vieš, radšej budem mať jednu a tú istú, ako by som mal ty kokot striedať jak ponožky. To je na piču. No, vybíš, jo. Jedna frajerka? No, ja som každý deň šťastný s ňou, tak... No, tak si predstav, že by si ich mal 8, bol by si 8 krát taký šťastný. Bieši... No, tak to je teda dobrá sračka. No tak to ti... To... Bieši, ty si to teda teraz riadne zajebal. Do zeme, úplne, že nie. Z rebríka si spadol. Ale že... Úplne ťa tam vidím, ty kokot zo školy, normálne z 9. bude úplne na začiatok, na prvý ročník dole do družiny. No ale akože riadnu do piče, toto by ti aj baba dala facku, no ja to vidím. Čo ako? Braško, ale... Braško... Ja
Ale si zober, že žena... Musíš osedieť, kámo, chápeš? No, však, takže hej, ako hej, ako kebyže jebneš facku, tak ty si úplne mŕtvy. Ty si úplne mŕtvy a zostane v zázname navždy. No, Dobre, chalani, ja už idem, čaká ma už Ferenka. Má sa. Dá, tej kokot. On na to fakt skočí. Chudák. Blázen. Blázen, čistý blázen. Čo poberá, isto od Haliena. Od Haliena. No však, ale isto poberá. Tak však, niekedy by som dal niečo ten Rakvili. No však, jasné. No, čo napíš na Discord. No však, keď bude čas, uvidím ako vyhovuje mi no, doktor jedno s druhým. Dobre, tak čauce. Pekný deň, čau čau. Ty kokot. Také to je jeby. Uvahu. To ti musí jebať. Ó, bože, to bolo úžasné.